Ahojte, dnes si ukážeme ďalšiu tvorbu otázky na EduPage. Dnes to bude výber správnej odpovede a dáme si presne tie isté úlohy, ako sme mali minule, len si ich teda ukážeme, ako by vyzerali, keby sme ich urobili s týmto typom otázky. Takže zase začíname tak, že si otvoríte nejaký svoj plán, prípravu, dáte sa na tému, do ktorej chcete vložiť otázky, kliknete v pravom dolnom rohu na červené plus a vyberiete si typ otázky, dopisovanie lomeno výber a dáme si premeň po A 2,8 km na metre, po B 63 cm na decimetre. Tentokrát postupujeme tým istým spôsobom, ale teraz znova klikneme na tú istú ikonku, vložiť odpoveď do textu, ale nevyberáme doplňanie, ale vyberáme výber odpovede. Zmení sa nám tá spodná časť tak, že prvé okienko je zelené, tam sa vždy dáva správna odpoveď a ostatné okienka sú červené, tam sa dávajú nesprávne odpovede, ktoré potom sa žiakovi ponúknú v tých možnostiach. Takže sem vždy do prvého okienka dávame to, čo je správne a sem už si vymyslíme, dajme 28 280 a napríklad 28 000 vložiť. To isté urobíme aj v ďalšej úlohe, takže sem dáme správnu 6,3, sem môžeme dať 630, 0,63 a dáme vložiť. Poďme si ukázať ďalšiu úlohu, ako vytvoríme. Zase dáme dopisovanie výber, správne výber môžeme dať teraz a dáme black, B, dáme biela. Zase naklikneme sa v prvej, po A sa zaklikneme na zarovná sa, stlačíme ikonku, sem dáme správnu odpoveď, čo je čierna a sem dáme iné, takže napríklad biela, zelená. Vložíme a tu na to isté. Zaklikneme sa pred rovná sa, stlačíme, ešte raz opakujem túto ikonku a tam dáme správnu odpoveď a potom nejaké nesprávne. Ideme na ďalšiu úlohu. Teraz ďalšiu úlohu sme mali zo slovenčiny. To bolo vlastne doplňanie veľkého a malého písmena B. Takže dajme pridať kartu, dopisovanie lomeno výber, správne, doplň malé a veľké písmená. Dajme po A prvá veta, večer sme sa prechádzali po, klikneme na ikonku, správne má byť malé B, nesprávne má byť veľké B, takže takto to vyberieme, takto si to tam napíšeme, iné možnosti tuto je zbytočné dávať, takže dáme vložiť a pokračujeme ďalej v bratislavských uliciach a po B, potom sme zamierili k, teraz tam má byť Bratislavskému hradu, zase má byť správne veľké B a nesprávne malé B. Vložím a píšem ďalej. Tak, no posledná úloha, znova dopisovanie výber. Tentokrát teraz si môžeme ukázať, že teda klikla som na dopisovanie výber, ale ja tam potrebujem vložiť aj obrázok, tak najprv si dopíšem výber, správnu odpoveď podľa grafu. Teraz si kliknem na plus, tam pridám najprv obrázok, kliknem na pridať obrázok. Keď si pamätáte z minulého videa, tak dávam napravo, zvoľte, aký obrázok chcete nahrať. Vyberám si
počítača. Takže už sa mi tam dal graf, ktorý chcem. A teraz vlastne dole chcem text, takže zase kliknem na plus a tam dám, že chcem pod ten graf vložiť text, takže dám text a píšem po A v útorok bola nameraná teplota a teraz tam dáme vlastne na výber. V útorok ešte raz si pozriem, aby som dala správne, mám 27, takže sem dám 27 a potom dám iné možnosti, takže môžem dať 20, 24, 25 vložiť a doplním stupňov Celzia po B. Dám teplota 25 stupňov Celzia bola nameraná vo a tu budem dávať teda aj správne a nesprávne odpovede, takže 25 stupňov bolo vo štvrtok. Takže sem píšem štvrtok a tu dám nejaké nesprávne, takže môžem dať pondelok, piatok, napríklad streda a dám vložiť bodka. Teraz si to uložím, dám zatvoriť a zase si to môžeme pozrieť, že ako to bude teraz vidieť ten žiak, keď mu tú úlohu, takúto otázku zadáte. Takže tentokrát on tu má možnosti, takže z týchto možností vyberá. Nebudem dávať správnu, dám 24, tuto dám napríklad stredu, aby ste videli, že čo sa stane, keď on dá nesprávnu odpoveď. Takže keď dá nesprávnu odpoveď, tak rámček sa dá na červenú farbu a v zelenom rámčeku bude mať správnu odpoveď. Takisto tu máme napríklad tú zo slovenčiny úlohu. Večer sme sa prechádzali po a tu si vyberá, či tam dá malé alebo veľké, takže sem dám malé, tu dám veľké. Ak je to správne, tak dá zeleným a automaticky ma posúva na ďalšiu úlohu. Tu vidím black a vyberám si biela, zelená, čierna, takže dám napríklad zelenú, biela, tu dám správne a keď dám vyhodnotiť, tak vlastne vidím, že prvé okienko dá na červeno, dá, že správne malo byť čierne, takže aj mu ukážem tomu žiakovi tú správnu odpoveď a vlastne ukážem mu, že tú druhú to povedal správne. No, posledná, to sú premeny, takže teraz nezadáva, nepíše, ale vyberá, že ktorá možnosť je správna. Zaškrtne nejaké možnosti, tam ďalej obidve dobre. Takže takýmto spôsobom to zase bude vidieť ten žiak. Na dnes všetko.